Je útorok 13. august, začínajú sa správy v slovenskom jazyku. Policajti v Maďarsku odhalili dnes troch cudzincov, ktorí sa pokúsili nelegálne prejsť cez srbsko-maďarský železničný hraničný prechod Kelebia, pričom sa ukryli v podvozku vlaku. Informovala o to maďarská polícia na svojej oficiálnej stránke. Policajti najskôr zadržali dvojicu migrantov pri kontrole nákladného vlaku prichádzajúceho zo Srbska o pol druhej v noci. Tretí cudzinec sa podobným spôsobom pokúšal dostať cez hranice vlakom ráno o 3:15. Zadržaní cudzinci pri sebe nemali doklady a tvrdili, že pochádzajú z Afganistánu. Minister školstva Mladen Šarčević avizoval, že od nového školského roka, teda od septembra, bude pokračovať reforma vzdelávania v základných a stredných školách. Dodal, že duálne vzdelávanie získalo na popularite a prvých 7400 miest v školských laviciach, kde sa taký systém uplatňuje, už žiaci obsadili. S podporou Európskej únie sa vlani zaučilo 20 000 ľudí, značná časť riaditeľov škôl získala licenciu a od septembra pokračujeme ďalej, oznámil minister Šarčević a tiež avizoval ďalšie investície do digitálnych učební, kde nainštalujú moderné počítačové vybavenie. Motorové vozidlá na našich cestách od roku 2021 budú musieť mať nainštalované katalizátory, píše energetický portál. Vysvetľuje, že technická prehliadka vozidla od leta 2021 bude zaväzovať vodičov, aby mali automobily s nainštalovanými katalizátormi, čo je povinná súčasť výfukového systému každého nového vozidla, vyrobeného za posledných 10 rokov. Dôvodom sú ekologické normy týkajúce sa zloženia výfukových plynov, ktoré každé vozidlo bude musieť splniť. Počas víkendu sa v Báčskom Petrovci konali v poradí už sté slovenské národné slávnosti, v rámci ktorých bol pripravený bohatý program. Jedným z bodov programu bolo aj stretnutie dolnozemských učiteľov. Stretnutie slovenských dolnozemských učiteľov na slovenských národných slávnostiach 2019 prebiehalo vo Veľkej sieni zhromaždenia obce Báčsky Petrovec. Stretnutie koordinoval Janko Havran, predseda Osvetovej komisie Matice slovenskej v Srbsku. Nosnou témou tohto ročného stretnutia bol bilingvizmus v školách na Dolnej zemi. Na danú tému napísali referáty viacerí osvetoví pracovníci, ktorých príspevky tak ako obvykle vyšli v brožúrke vydanej k tejto príležitosti. Na danú tému prednášku mala iba doktorka Zuzana Týrová z Filozofickej fakulty v Novom Sade. Máme deviačich autorov, ktorých príspevky sú už v brožúrke, ktorá je pred vami, ktorú môžete už aj vidieť. A to sú autori aj z Maďarska, aj z Rumunska, aj z Chorvátska, aj zo Srbska. V slávnostnej časti učiteľského stretnutia boli udelené osobitné uznania za zásluhy a úspechy na poli vzdelávania, výchovy a zveľaďovania slovenského jazyka a jazykovej kultúry. Zdôvodnenia o každom ocenenom prečítala profesorka slovenčiny Vladislava Havranová. Nositeľmi tohto ročných učiteľských uznaní sa stali Jarmila Panteličová, Daniela Triašková, Anna Mária Boldocká-Grbiťová, Jan Benda mladší a Jaroslav Lekár z Báčskeho Petrovca, tiež Anna Petrášová a Mária Majtánová-Kukučková zo Selenče. V mene odmenených sa poďakovala Anna Mária Boldocká-Grbiťová. Tohto roku sú navrhnutí 7 učitelia, ich navrhujú miestne odbory Matice slovenskej, Matici slovenskej, Matice to na svojom zhromaždení schvaľuje tie návrhy, aj potom sa to udeľuje. V programe učiteľského sústredenia nasledovali príhovory hostí. Prítomným sa prihovoril Jan Varšo, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Vladimír Skalský, predseda Svetového združenia Slovákov v zahraničí, Pavel Hlásnik, prvý podpredseda Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku a Edita Pečeňová, riaditeľka Slovenského gymnázia, základnej školy, materskej školy a študentského domu v Bekečskej Čabe v Maďarsku. Kolegom sa prihovorili i učitelia zo Srbska Janko Pavlis a Anna Legíňová. Podujatie spevom spestrili členky speváckej skupiny Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. V poradí už 13. regionálny veľtrh hospodárstva sa bude konať v priestoroch komplexu športov-rekreačných bazénov v Novej Pazove a termín je určený na 26. a 27. september. Organizátormi veľtrhu sú obec Stará Pazova a regionálna hospodárska komora Sriemského kraja. Cieľom tohto podujatia je nielen priblížiť návštevníkom to, čo hospodárstvo v našom kraji ponúka, ale aj zoskupiť podnikateľov, aby si vymenili svoje skúsenosti a nové idei a vytvorili nové investície v
hospodárstve v našom kraji. Pre vystavovateľov je aj tohto roku zdarma zabezpečený výstavný stánok a vstup pre návštevníkov bude bezplatný. Vystavovatelia, ktorí majú záujem zúčastniť sa na veľtrhu, si musia rezervovať miesto prostredníctvom online prihlášky na stránke sajampprivrede.starapazova.rs. Po trojročnej pauze od polovice júla začala opäť so svojou prácou cestovná kancelária Lasta, ktorá pôsobí na adrese kráľa Petra I. Karaďordeviťa číslo 6 v Starej Pazove, kde majú otvorené od 9. do 17. hodiny. Staropazovčania, ale aj obyvatelia z blízkych obcí môžu teraz svoju dovolenku pri mori organizovať aj s pomocou pracovníkov cestovnej kancelárie, ktorí ponúkajú rýchle služby bez dlhého čakania. Toto leto je najväčší záujem o zájazdy do Čiernej hory a Chorvátska. Z cestovnej kancelárie upozorňujú klientov, že odchody autobusov do Čiernej hory sú organizované zo Starej Pazovy v dňoch s nepárnym dátumom a do Chorvátska autobusy zo Starej Pazovy idú v utorky, štvrtky a soboty. V dopravnej spoločnosti Lasta Sriem, ktorá pôsobí na území obce Stará Pazova a India, plánujú obnoviť vozový park, takže od septembra môžu občania cestovať v nových autobusoch. V rámci projektu ESCO sa aktuálne v uliciach Vuka Karadžiťa, Negošovej a Božka Buchu v Starej Pazove a tiež v Golubinciach a Belegiši pracuje na výmene verejného osvetlenia a inštalujú sa nové LED svetlá. Cieľom je dosiahnuť vyššiu energetickú účinnosť a znížiť spotrebu energie. Zodpovední pracovníci vyhlásili, že osvetlenie sa bude postupne meniť na celom území našej obce, a to na základe princípu verejného súkromného partnerstva. V predškolskom zariadení Poletarac momentálne prebieha renovácia kúpeľne a toaliet. Na realizáciu jednej časti projektu bola použitá suma 2 milióny dinárov, ktorú zabezpečil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, nariadenia, správo a národnostné spolky a tiež obec Stará Pazova. S prácami sa bude pokračovať aj v blízkej budúcnosti, v dôsledku čoho bolo vyhlásené verejné obstarávanie na renováciu ďalšej kúpeľne. V stredu sa ochladí a od slnka si trochu aj oddychneme. Meteorológovia hovoria, že ráno sa ešte zobudíme do slnečného dňa, ale pred obedom už ohlasujú slabý dážď, ktorý pretrvá až do večerných hodín. Noc by mala byť oblačná, bez dažďa. Denné teploty budú oproti dnešku výrazne nižšie, od 23 do 28 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. Toto už bola na dnes posledná správa. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.